Sí, de mizima. Musíme veľmi veľa odstupy. Je aj tak. Neprispie k otepleniu. Asi nie. Však ty nám povedz. Prosím vás, teatrí ide na život, teatrí? Nie. Nejdeme. Ops. To by nám to nepadlo. To by to museli mať prenosový bus. Dobre, tak asi môžem začať. Takže všetky vás tu veľmi pekne vítam. Trošku večerno, trošku zima. Ale pre mňa sa tak trošku história opakuje, že presne takto pred rokom bol 29. február, dnes sa to trochu nevychádza samozrejme, lebo vtedy bol prestupný rok. A prebiehali voľby. A nakoniec sa ukázalo, že to, čo nikto neveril, nakoniec sa realitou stalo a naše hnutie výrazným spôsobom vyhralo voľby a porazili sme mafiu, ktorá nám dlhé roky vládla. A rovnako keď som pred necelými dvomi týždňami otvoril otázku nákupu vakcíny Sputnik V na Slovensku, tak hneď všetci múdri ľudia hovorili, že to je hlúposť, určite nič sme nevyrokovali, určite nič nám Rusi nedodajú a podobne, viete si to nájsť, Google si pamätá. Za nami vidíte naše lietadlo, v ktorom je prvá dávka vakcíny Sputnik V. Prvá dávka z 2 miliónov vakcín, ktoré sme vyrokovali s Ruskou federáciou. A chcem hneď na úvod veľmi pekne poďakovať aj ministrovi hospodárstva Manturovovi, aj šéfovi Ruského investičného fondu, s ktorým sme viacej týždňov spoločne rokovali, za ich mimoriadne korektný prístup. A pevne verím, že Ruská federácia ukáže aj plnením týchto zmluv v jednotlivých termínoch, aj množstvách, že je stabilný partner, na ktorého sa v týchto ťažkých časoch môžeme spoľahnúť. Samozrejme, kľúčová časť očkovania na Slovensku bude prevádzaná vakcínami, ktoré zazmluvila Európska komisia, ale vzhľadom na to, že ochorenie COVID-19 nepozná nejaké geopolitické smerovanie a nie je o politike, a je to naozaj o ochrane zdravia a životov, tak si myslíme, že je mimoriadne správne nakúpiť aj ruskú vakcínu, spoľahlivú vakcínu a umožniť ľuďom, ktorí sa na Slovensku s ňou očkovať chcú, aby sa ňou očkovať mohli. 2 milióny vakcín pomôžu zaočkovať 1 milión ľudí na Slovensku. 1 milión ľudí na Slovensku. V priebehu nasledujúcich 2 mesiacov nám príde 1 milión vakcín podľa zmluvy, to znamená pre 500 000 ľudí. A potom následne v máji a v júni ďalší 1 milión vakcín pre ďalšieho 500 000 ľudí. Ako som povedal, verím, že ruská strana dodrží aj termíny, aj množstva. Ak v týchto množstvách a v termínoch tieto vakcíny na Slovensko prídu, Slovensko na základe Sputnika V bude môcť zrýchliť tempo očkovania v najbližších mesiacoch o viac ako 40%. O viac ako 40%. Ďakujem veľmi pekne aj ministrovi zdravotníctva za jeho odvahu, lebo viete o tom, že teda pred viac ako týždňom sme sa pokúsili presadiť uznesenie na vláde, kde sme potrebovali súhlas všetkých koaličných partnerov. Nakoniec priamo strana Za ľudí vetovala toto rozhodnutie. Rovnako aj podmienky si kladla strana SAS a tým pádom nezostalo nič iné, len aby tú odvahu rozhodnúť v tejto veci zobral do svojich rúk minister zdravotníctva a presne v súlade so zákonom rozhodol o tom, že táto vakcína aj bez registrácie Európskej liekovej agentúry a slovenského šuklu môže byť používaná. Rozhoduje sa takýmto spôsobom pri mnohých liekoch, ktoré ročne zachraňujú desiatky, možno až stovky životov ľudí. Takisto aj v tomto prípade a v tomto čase, veľmi náročnom čase, je správne urobiť toto nie gesto, ale toto rozhodnutie, lebo na životoch záleží. Nech sa páči, pán minister zdravotníctva. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, súčasná epidemická situácia na Slovenskej republike je nesmierne vážna. Je to najmä kvôli vysokému výskytu tej britskej mutácii koronavírusu B117 a napriek opatreniam, ktoré sme schválili a aj napriek statočnosti ľudí, ktorí ich dodržovali,
postupne pandemická únava spôsobuje, že čím ďalej menej začínajú fungovať a v tejto situácii nikto žiaden lepší recept nevymyslí ako to, že treba očkovať. Práve vďaka vakcíne Sputnik V a dodávkám, o ktorých pán premiér pred chvíľou rozprával, bude možné v najbližšom období zrýchliť tempo očkovania až o 40%. Samozrejme, očkovanie bude dobrovoľné len pre tých, ktorí sa rozhodnú, že sa chcú zaočkovať touto vakcínou. Dobrá správa je, že klinické skúšky na túto vakcínu prebehli aj vo vyšších vekových skupinách, teda nebudeme obmedzovať vek. A chcem teda povedať, že aj dnešný deň som dostal žiadosť z Univerzitnej nemocnice Louisa Pastera od hlavného odborníka Ministerstva zdravotníctva, pána profesora Ivana Šretera. Je to hlavný odborník pre infektológiu a takisto aj pána profesora Jarčušku žiadosť o schválenie alebo teda povolenie užívať Sputnik V vakcínu na terapeutické účely na území Slovenskej republiky. Áno, túto žiadosť plánujem podpísať. Samozrejme, čaká nás ešte určitý čas, kedy tieto vakcíny budú teraz pretransportované do imunofarmu Šarišské Michalany. Je to podnik kritickej infraštruktúry, subjekt hospodárskej mobilizácie, ktorý bol presne pre takéto účely postavený pre Slovenskú republiku, aby skladoval vakcíny a takisto ich distribuoval. A v tomto ďalšom období samozrejme v spolupráci so Šuklom budeme realizovať kontrolu šarže a keď bude všetko v poriadku, tak vakcinácia obyvateľov by mohla začať, avšak nebude to určite skôr ako za 2 týždne. 2 týždne minimálne potrebujeme na tento proces, pokiaľ všetko pôjde hladko. Teším sa, že ruská strana po všetkom nám naozaj zatiaľ vychádza v ústrety. Aj kontrakt je takýmto spôsobom podpísaný a teda chcem aj z tohto miesta povedať, že vďaka žiadosti odborníkov som rád, že takúto vakcínu budú mať občania Slovenskej republiky k dispozícii. Ešte by som chcel poprosiť pána profesora Jarčušku, aby viac povedal o tejto vakcíne a o tom, prečo vlastne drvivá väčšina vedeckej obce na Slovensku ma žiadala, aby sme túto vakcínu nakúpili aj pre občanov Slovenskej republiky a aby občania mohli mať aj túto vakcínu k dispozícii. Nech sa páči, pán profesor. Príjemné popoludnie alebo podvečer. Možno si neuvedomujete, ale my sme už pred rokom čakali na prvého pacienta s koronavírusovou infekciou. Dočkali sme sa ho až začiatkom marca, najprv v Bratislave a vo veľmi krátkej dobe aj v Košiciach. Ale už v tomto čase bolo presne toľko isto sanitiek s obavami ľudí pred našou klinikou, ako je tomu po celý rok v podstate kontinuálne. Dnes je tá situácia úplne iná. Možno si to neuvedomujete, ale na Slovensku každých 14 až 15 minút zomrie jeden pacient s koronavírusovou infekciou. V našej univerzitnej nemocnici zomrie každý pacient v priemere zhruba za 3 hodiny. A keď toto vidíte, pýtate sa ako lekár, ktorý skladal Hippokratovú prísahu, čo môžete pre tých pacientov a pre tú populáciu čo najviac urobiť. Tak ako pán minister povedal, ľudia už sú unavení, ten rok života by mnohí vymazali zo svojich pamätí, pretože to určite nie je taký plnohodnotný život, aký si ľudia predstavujú, ako chcú žiť. Ja chcem povedať ešte jednu vec. Keď by bol dostatok vakcín, ktoré sú registrované v Európskej únie, mali by sme ich včas a mali by sme také tempo očkovania, ako majú v Británii, ako majú tí lídri dvaja, to sú Spojené arabské emiráty a Izrael, tak určite by sme ani len neuvažovali o dovoze akejkoľvek inej vakcíny ako tej, ktorá je, správne sa tomu hovorí, autorizovaná Európskou liekovou agentúrou. Ale žiaľ Bohu, sme v tej situácii inej a to treba povedať, že Slovensko očkuje zhruba na úrovni európskeho priemeru, niekedy v niektoré dni dokonca to vyzerá, že sme ešte mierne nad tým európskym priemerom. Ale tá situácia pandemická u nás je veľmi zlá. Preto my už pred 2 týždňami sme prijali také stanovisko,
či už ako konzílium odborníkov, alebo ako niekoľko odborných spoločností, že potrebujeme dať takú vakcínu ľuďom, ktorí ju chcú, ktorí si ju dobrovoľne dajú a ktorí sa stotožnia s tým, že tá vakcína by pre nich mohla byť užitočná, ktorá má primerané klinické údaje. Vakcína Sputnik V má údaje publikované v jednom z najprestížnejších časopisov, ktorý sa nazýva Lancet, kde tá účinnosť bola vyššia ako 90% a dokonca bola vyššia ako 90% naprieč všetkými vekovými skupinami od 18 rokov až po skupinu pacientov, ktorá bola staršia ako 65 rokov. A v tom vakcinačnom ramene tam boli vyhodnotené údaje od 15 000 pacientov približne. V tom ramene placebovom tam bola randomizácia 3:1, to bolo 5 000 pacientov. Navyše, keď si tú prácu prečítate, keď chcete, ja mám tu dva kusy ešte vo svojom vrecku, tak tá účinnosť vakcíny na rozdiel od iných štúdií bola vyhodnocovaná nie po druhej dávke, ale v čase podania druhej dávky. Tá sa podáva najskôr, podobne ako pri väčšine vakcín, 21. deň. Samozrejme, každý liek, ktorý je neregistrovaný, musí byť prísne monitorovaný a každá vakcína musí splniť nejaké kritériá. Čiže musí tá vakcína byť posúdená, tá šarža z hľadiska bezpečnosti a samozrejme, v týchto dňoch, pokiaľ ja mám správne informácie, by Európska lieková agentúra mala robiť inšpekciu v jednom z výrobných závodov firmy Gamaleya. Tých závodov je viac. Chcem povedať, že v súčasnosti tá vakcína, keď si pozriete stránku Európskej liekovej agentúry, jednoducho dáte si do Google EMA ako Európska lieková agentúra a Sputnik, zistíte, že je v štádiu tzv. Scientific Advice, čiže jedná sa o doplnení niektorých dát, ktoré možno štruktúra formátu niektorých mimoeurópskych krajín dodanej dokumentácie je iná, ako je štandardná dokumentácia v Európskej únii. Ja chcem povedať, že mne dnes, neviem, skadiaľ sa to tí ľudia dozvedeli, ale zrejme sa to dozvedeli, volali asi traja primári, že prosím ťa, dodaj čo najviac tejto vakcíny k nám, lebo ľudia sa chcú tou vakcínou očkovať. Chcem povedať ešte jednu vec. To ste možno tiež už niektorí, lebo vy sa venujete koronavírusovej infekcii tak, že možno skutočne niektorí z vás majú lepšie vedomosti ako niektorí študenti, ktorí sa musia učiť aj iné predmety. Súčasne sa skúša kombinácia dvoch adenovírusových vakcín v jednej klinickej štúdii, dosť rozsiahlej, a to kombinácia jednej dávky AstraZeneca a druhej dávky vakcíny Sputnik. Toto je tiež jedna z možných ciest. Tá vakcína je unikátna v tom, že má dva rôzne typy adenovírusov. Prvý typ, alebo prvá dávka, alebo ako sa hovorí, prvá komponenta je adenovírus serotypu 26 a druhá komponenta je adenovírus serotypu 5. Toto riešenie je relatívne výhodné, pretože my sme sa postretávali behom života s adenovírusovými infekciami, ktoré sú ináč rovnako bežné ako koronavírusové infekcie a pevne veríme, že najbližších 100 rokov nezmutujú, takže nám pripravia ďalšiu pandémiu, čo ale teda z hľadiska ich štruktúry menej pravdepodobné ako u koronavírusov. A môže sa stať, že človek, ktorý prekonal adenovírusovú infekciu, by mohol mať nejaké protilátky, ktoré by mohli ovplyvniť ten nosič. Špekuluje sa o tom, nebolo to potvrdené, preto tie dva rôzne adenovírusy v dvoch rôznych komponentách vakcín. Čiže my, keď sme sa rozhodovali, pán profesor Schreter je môj učiteľ a dlhé roky bol prednosta kliniky, kde ja som teraz prednosta, tak naši lekári na klinike, keď vidia, čo sa deje s pacientmi, rovnako infektológovia, imunológovia, epidemiológovia, väčšina z nich nepochybuje o tom, že veľmi kontrolované, veľmi starostlivo monitorované podávanie tejto vakcíny s tým, čo sa musí robiť, čiže s presným hlásením všetkých vedľajších príhod, ktoré sa vyskytnú, to sa deje u všetkých vakcín oveľa starostlivejšie ako u iných liekov, bude prínosom pre našich pacientov a najmä pomôže nám, dúfajme, zmeniť charakter tej krivky epidémie, ktorá v súčasnosti nevyzerá dobre.
Ešte dovolte, ono, áno, samozrejme, že ten prvý kontakt bol mojou úlohou, akože kontaktovať ministra hospodárstva, následne v podstate šéfa toho Ruského investičného fondu Kirila Dmitrieva, ale potom si to musel odmakať niekto druhý a dúfam, že sa teraz nenahnevá pani Urbanová z ministerstva zdravotníctva, poďte sa nám aspoň ukázať. Toto je pani potom, ktorá mala na starosti dotiahnuť celú zmluvu s ruskou stranou, takže nechcel som, aby vaša zásluha bola skrytá, takže som vás tu chcel tak trošku ukázať. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, nech sa páči vaše otázky. Pán premiér, vy sa necháte zaočkovať touto vakcínou? Poviem, že som úplne otvorený ktorejkoľvek vakcíne, ktorá sa na Slovensku bude používať. Nemám najmenší problém sa zaočkovať aj Sputnikom. Ešte som sa nerozhodol. Prepačte, ja by som vás poprosil, naozaj poďme iba teraz k téme Sputnika V. Potom na konci môžeme ísť... V akom režime môže povedať pán minister zdravotníctva, ale to je otázka na najbližšie dni a týždne. Ja už som vlastne povedal tú najbližšiu budúcnosť. Budeme naozaj... Prevezieme tieto všetky vakcíny do... Imunofarmu Šarické Michalany, čo je subjekt hospodárskej mobilizácie, súčasť kritickej infraštruktúry a spolu so štátnym ústavom pre kontrolu liečiv a vlastne započneme kontrolu tejto výrobnej šarže. Až potom, keď bude všetko v poriadku, tak potom viac menej oznámime, kedy sa začne oficiálne očkovanie. Dovtedy však už dáme možnosť ľuďom, aby sa prihlásili na toto očkovanie pomocou tých štandardných formulárov, kde samozrejme títo všetci záujemci budú musieť samozrejme odkliknúť tie čestné vyhlásenia, že teda sú si vedomí toho, že táto vakcína zatiaľ nemá registráciu v Európskej liekovej agentúre, ale však má zase registráciu v iných krajinách, takže hovoriť o nej ako úplne o neregistrovanej vakcíne nie je možno úplne fér. Hovoríme o klinickej štúdii, koľko presne vakcín prišlo, na ktoré sa teraz pozeráme? Tie počty sú presné, že v podstate na február sme mali dohodnuté, ten kontrakt sme potrebovali podpísať ešte vo februári, aby sme si mohli uplatniť aj tie februárové dodávky, čiže toto je ešte februárová dodávka. Tá je dokopy 200 tisíc vakcín pre 100 tisíc ľudí. V nasledujúci mesiac, alebo teda ten, ktorý dnešným dňom začal, bude 400 tisíc vakcín pre 200 tisíc ľudí. A tak, ako som hovoril, v podstate v priebehu nasledujúcich dvoch mesiacov dokopy aj s tou februárovou dodávkou, to je 1 000 000 vakcín pre 500 000 ľudí a to isté potom v priebehu mája a júna. Pán Rokas, môžem sa opýtať možno otočne na pána profesora. Mnoho ľudí privítalo ten Sputnik V na Slovensku, mnohí ľudia práve čakali na ten Sputnik V, ale mohli by sme tú zvyšnú skupinu, povedzme, upokojiť. Aké má vedľajšie príznaky po prípade, že ten vedľajšie príznaky po zaočkovaní, pán profesor? Ešte som jednu vec, predtým, ako pán profesor sa vyjadrí, som ešte chcel zdôrazniť obrovskú výhodu vlastne v prípade tejto vakcíny pre Slovensko máme, že podľa prieskumu, ktorý sme dali realizovať ešte niekedy v podstate takto pred mesiacom, keď akurát v tom čase prieskumu vyšla štúdia vlastne v Lancete, tak obrovskú pridanú hodnotu pre Slovensko má v tom, že približne 300 tisíc ľudí sa touto vakcínou je ochotných zaočkovať z tých ľudí, ktorí by sa inak nezaočkovali. A keďže vieme, že na to, aby sme porazili COVID-19 spoločnými silami, potrebujeme dosiahnuť tú kolektívnu imunitu a v prípade mutácií potrebujeme dosiahnuť nie už len 60%, ale niekde možno až skoro 80% zaočkovanosť. To znamená, že každý navyše zaočkovaný človek pomáha tomu, aby sme tú kolektívnu imunitu získali, aby sme na veky nemuseli chodiť takto v rúškach, aby sme tú slobodu získali. A preto 300 tisíc zaočkovaných ľudí Sputnikom, takých, ktorí by sa inou vakcínou nezaočkovali, je veľké, veľké naozaj plus. A nech sa páči, pán profesor, odpoveď. Vedľajšie účinky po prípade po zaočkovaní, čoho sa ľudia môžu alebo nemusia obávať? Ja si myslím, že je to štandardná adenovírusová vakcína. Adenovírusové vakcíny máme na trhu od firmy AstraZeneca Oxfordská univerzita. V krátkej dobe by mala byť autorizovaná vakcína od firmy Johnson & Johnson, ktorá bude jednodávková s najväčšou pravdepodobnosťou, lebo tú autorizáciu ešte nemáme v rukách. Tie adenovírusové vakcíny majú veľmi podobné vedľajšie príhody, ako má vakcína proti chrípke, ktorá je podjednotková, čiže môže tam byť
u vybraných jedincov nejaká bolesť v mieste v pichu, môže byť bolesť celej ruky, môže byť nejaká zvýšená horúčka, bolesť svalov, bolesti hlavy sú niekedy častejšie, ale sú to vedľajšie príhody, ktoré sú prechodné a väčšinou platí, že kto má tie vedľajšie príhody, zvyčajne neplatí to absolútne, môže mať vyššiu hladinu, či už celulárnej bunkovej imunity alebo vírus neutralizačných protilátok. Pán profesor, ešte jedna otázka. Harinu Čvarany, Košice. Vieme, ako táto mutácia, vakcína Sputnik reaguje na mutácie? My niektoré veci vieme, niektoré veci nevieme. Je potrebné povedať, že účinnosť vakcíny voči mutáciám sa posudzuje dvojakým spôsobom. Prvá je tvorba vírus neutralizujúcich protilátok a tá druhá je klinická účinnosť. Tú klinickú účinnosť samozrejme nemôžeme mať vyskúšanú proti juhoafrickej mutácii, pretože táto vakcína v štúdiách, keď bola robená ešte tá juhoafrická mutácia, ani tá britská mutácia neexistovala, ale práve na Slovensku môžeme v podstate nejakým spôsobom urobiť tú klinickú účinnosť. Minimálne proti tej britskej mutácii by tie protilátky, ktoré sa vytvoria, mali byť dostatočné. Ale toto je predmetom intenzívneho výskumu u všetkých vakcín. Niektoré z tých vakcín, ktoré práve teraz prichádzajú na trh, či už Johnson & Johnson alebo Novavax, tým, že robili tú tretiu fázu klinického skúšania neskôr, tak majú aj klinické dáta z porovnávacích štúdií, čo sú najcennejšie údaje na britskú alebo juhoafrickú variantu. A tie, ktoré sa dlhodobo používajú v Británii alebo niektoré v Južnej Afrike, majú síce nie tak cenné, ale predsa len užitočné údaje, ktoré sú so sledovania tej zaočkovanej populácie. Výrobca Sputnika V má v podstate pre všetky krajiny mimo Ruskej federácie jednotnú cenu a tá je necelých tesne, alebo môžem to povedať naozaj, $19.95 alebo $20 za obidve dávky. To znamená na eura nejakých 17 eur. Je to výrazne menej ako Pfizer alebo Moderna. Pán premiér, ešte jedna otázka, možno na vás alebo na pána ministra Krajčího. Prečo práve Košice letisko, prvé dávky prišli práve sem do Košíc? A ešte možno taká jedna vaša reakcia na to, že Andrej Danko dnes popoludní túto zásluhu, alebo to, že vakcína Sputnik V sa nachádza na Slovensku, pripisoval sebe takto? Tak to kapitáni zvyknú, oni majú radi tie výložky a zvyknú si pripisovať zásluhy, s ktorými nič nemajú. Ja som nezaregistroval pri komunikácii ani s ministrom Manturovom, ani s pánom Dmitrievom jedinýkrát slovo Andrej Danko alebo jeho meno. Absolútne nič s tou zásielkou nemá ani s tými rokovaniami. Môžu sa opýtať aj pani Urbanovej, ktorá rokovala vlastne za ministerstvo zdravotníctva. Také trošku čudné mi to prípadá. A tá prvá časť otázky bola? Košické otázko z praktických dôvodov, lebo je najbližšie vlastne k Šarišským Michalanom, kde tieto vakcíny budú uskladnené. Čiže nemáme to chápať možno tak, že Sputnik V bude... Je určený pre východné Slovensko? Ozaj, Sputnik asi, áno, to V asi tam bude východ. Zrejme, tak sme to vymysleli. Alebo Rusi to tak vymysleli. Veroniku Remišovú sme včera informovali, že áno, podpísali sme túto zmluvu a bohužiaľ, akože očakávam, áno, že budú teraz problémy a boje a rôzne odhovárania ľudí od toho, aby sa očkovali, ale chcel by som poprosiť všetkých, aj pani prezidentku, včera som zaregistroval jej vyjadrenie proti tejto vakcíne, aby teraz odložili trošičku politikárčenie. Na pár mesiacov ho treba odložiť, lebo teraz naozaj ide len a len o zdravie a životy. Takže bol by som naozaj veľmi rád, aby nikto nerobil z tejto otázky politiku. Tak ako som povedal na začiatku, COVID-19 nie je ochorenie, ktoré si vyberá západ alebo východ, takisto aj pri vakcíne alebo liekoch by sme nemali pozerať na to, že z ktorej geopolitickej strany vlastne sa tá vakcína k nám dostane. Buďme radi, že toto riešenie máme. O 40% môcť zrýchliť očkovanie je úžasná vec. Výborná správa pre Slovensko. My sme veľmi radi, že sa to podarilo.
A prečo sme to utajovali? No preto, aby sa to nepokazilo. Niekedy, keď vidíte, že je príliš veľa ľudí, ktorí by urobili všetko proti tomu, aby sa to podarilo, tak radšej ste chvíľku ticho a držíte bubrika mlčanlivosti a potom vy novinári na to dojdete, lebo si pozrete flyradar a vidíte zrazu, že nejaké lietadlo tam letí do Moskvy a nejaké ďalšie letí z Moskvy. Áno, v tejto chvíli ďalšie lietadlo už zrejme aj nakladá v Moskve ďalšiu várku a ešte jedno sa otočí, aby teda prišlo vlastne tých februárových 200 000 dávok. Ešte len jedna taká praktická otázka. Ono v realite je naozaj tá, že tá zmluva sa podpísala v sobotu a neustále sa vlastne rokovalo aj s ruskou stranou. Tá zmluva je, myslím, mimoriadne férová, ale naozaj prebiehali rokovania. Ako sa hovorí, predsa neinformovať skôr, ako naozaj dojde k tej definitívnej dohode. A sa smiem opýtať možno na ten kľúč, ste spomínali, že by sa nemohlo začať rozprávať o 2 týždne. Aký by mal byť kľúč, že môže sa prihlásiť, alebo bude sa môcť do toho systému prihlásiť ktokoľvek, kto bude mať tým záujem? Naozaj, opäť špecifikované. Naozaj, počkajme si na toto pár dní. Vzhľadom na to, že ten proces na to, aby sa mohlo začať očkovať, potrvá približne možno tie 2 týždne, takže máme čas na to, aby v kľude sa ten proces premyslel. My sme do poslednej chvíli, áno, veril som, bolo to všetko postavené, aby som povedal, na dohodách, na čestnom slove, čiže veril som tomu, že sa to podarí, ale až v sobotu som reálne videl tú pečiatku, podpisy a vtedy som si mohol byť istý, alebo boli sme si istí, že áno, máme to a môžeme tú radosnú správu pre Slovensko oznámiť. A to znamená, že dovtedy sme nad tými inými technikáliami nerozmýšľali, ale teda hovorím, že to je otázka na tie najbližšie 2 týždne. Nerozumel som. Si podpísal výnimku ako... Áno. Dneska som ju dostal, áno, a dnes ju podpisujem. Fyzicky ešte žiaľ nie, pretože sme išli sem a tá žiadosť prišla niekedy popoludní, takže dnes ju plánujem podpísať. Pán premiér, Sputniku sa v Rusku dávala aj zmrzlina, u nás toto netrozí. Ja sa teraz cítim jak jedna zmrzlina, neviem ako vy. Takže neviem, keď už sa vám otázky minuli, tak sme veľmi radi, že sme sa tu takto na východe mohli spolu vidieť a túto radostnú správu pre Slovensko oznámiť. Naozaj 2 milióny vakcín, keď všetci múdri hovorili, že to je blúd, to v žiadnom prípade sa nám nepodarí a nepodarilo. Jednoducho podarilo. Takže splnili sme sľub. Verím, že pomôže Slovensku, pomôže zdraviu a životom ľudí. A poďme do toho. Ďakujem na záver ešte raz aj vám, ale takisto odvážnemu ministrovi zdravotníctva, lebo podpísať túto výnimku vyžaduje odvahu. Ďakujem pánovi profesorovi Jarčuškovi, pani Urbanovej a tak, ako som aj začínal na začiatku, aj ministrovi hospodárstva Manturovovi, aj šéfovi Ruského investičného fondu, ktorý v podstate je vlastníkom a v podstate má na starosti aj predaj tejto vakcíny do sveta, pánovi Kirilovi Dmitrievovi za veľmi férové a ústretové rokovania. A ako som povedal, tiež očakávam a verím, že Ruská federácia ukáže, že dokáže plniť zmluvy a duplom v týchto ťažkých časoch a že aj dohodnuté množstva, aj dohodnuté termíny budú splnené a na konci si budeme môcť aj fyzicky podať ruku a tak symbolicky zložiť rúška. Prepáčte, že som porušil predpisy. Dovidenia. Dobre.